28. marca sa na svojom ďalšom pravidelnom rokovaní zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči. Všetci prítomní poslanci jednomyselne schválili záverečný účet mesta Holíč za rok 2018 bez výhrad. Výsledok rozpočtového hospodárenia je prebytok vo výške 1 260 310 eur. Boli zadefinované priority a ciele z toho registra investícií, ktorý bol súčasťou pri schvaľovacom procese rozpočtu na rok 2019. Je veľmi bohatý, nakoľko sme boli úspešní aj v rôznych grantových schémach, kde mesto Holíč získalo z finančných mechanizmov prostriedky, ktoré sa teraz budú realizovať a tie granty implementovať. Či už je to tá škôlka, kde sme dostali na to zateplenie a zefektívnenie a rekonštrukciu zhruba 1 050 000. Som rád, že sa podarilo získať ten pozemok, aj keď nie som nadšený zo Slovenského pôdneho fondu ohľadne tej cyklotrasy, ktorá vedie alebo bude viesť z Holíča do Kopčan k Margite, že je to verejnoprospešná stavba vo verejnom záujme. Vnímam pozitívne, že sa dokončí prestavba, rekonštrukcia toho bývalého kasína v areáli TE Iskra na to relaxačné saunové centrum. Samozrejme, som zabudol aj na investíciu, čo sa týka výstavby rozhľadne pri veternom mlyne a taktiež s tým spojená rekonštrukcia tejto technickej národnej pamiatky. Poslanci zároveň schválili použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 413 180 eur. Prebytok hospodárenia pôjde hlavne na realizáciu cez našu správu mestského majetku tej rekonštrukcie kasína a potom ten rozdiel na tie malé aktivity, ako je vytvorenie 20 nových parkovacích miest Kolárova SNP a oprava a vybudovanie chodníka smerom do Eismanu a osvetlenie tej Ružovej ulice, kadiaľ peši alebo na bicykloch do fabriky ľudia chodia a je tam tma, takže na toto sa musela spraviť projektová dokumentácia, toto by sa malo tiež v tomto roku realizovať. Zastupiteľstvo tiež jednomyselne schválilo poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia vo výške 121 350 eur. Táto čiastka bola rozdelená úspešným žiadateľom, športovým, kultúrnym a spoločenským organizáciám a záujmovým združeniam pôsobiacim v Holíči. Poslanci schválili aj prijatie terminovaného úveru vo výške 950 000 eur od bankového subjektu na financovanie investičných akcií mesta a spolufinancovanie projektov z Európskej únie s dobou splatnosti 15 rokov. Mesto Holíč je v dobrej finančnej kondícii. Čo sa týka úverovej zaťaženosti, tá pred prijatím úveru bola vo výške 28%, po prijatí úveru bude 40,3%. Je samozrejme prv, než sme sa začali vôbec baviť o možnosti získania úverov, bolo to vo viacero rovinách, vo viacero variantoch, čo sa týka výšky. To, čo hovorím a tvrdím, že sme v dobrej kondícii a to splácanie samozrejme, že je v našich silách. Na rokovaní si poslanci vypočuli okrem iného aj správu o minuloročnej činnosti mestskej polície, ako aj o činnosti mestskej knižnice v Holíči. V záverečnej diskusii zazneli konkrétne pripomienky, podnety či návrhy od niektorých poslancov i prítomných občanov. Na niektoré zareagovali predstavitelia mesta priamo na rokovaní. Ďalšími sa budú zaoberať aj kompetentní pracovníci príslušných oddelení mestského úradu.